to je? No, Ríšo! Takže čus, my sme Kataríny a toto je nové video. Jaké nudené. No, v ktorom pôjde o... vlastne o nič. Budeme seriózne odpovedať na otázky na Ask FM. Jaká si zlieha. To viete, točíme to už 3-krát, takže... No, druhý pokus, lebo tejto sa nás nič nepočí. Dobre, ako ste sa vy dve spoznali? my sme sa spoznali tak, že ona prišla k nám na školu zo SPŠ a ja som zistila, že... Som v podstate rovnako retardovaná ako ona. No, presne to. Môj prvý dojem, keď som ju videla, bol, že aká je namyslená, sa mi aj potvrdilo. Áno, však. No. Koľko vás je baba chalanov v triede? No však nás je tak 20, no skoro 30 proste a z toho sú tam 3 chalani. No a všetky sme mali, no. No a nás je zase naopak, nás je asi 24 chalanov a 6 bab. Názor na Richard Vlogs TV, čo by ste robili, keby ho stretnete? No tak Ríško. Asi by som odpadla. No. Ja by som mne by srdce vypadlo v ľude, by som skoro, by som prišla o život. My ho poznáme. No, ja o ňom viem asi tak rok a pol. No. A ona ho pozná. No ale ideme, nešli sme do školy, kúkam, Nečakané. nejaký chalan nalepený na okne, v autobuse spí. No kto to je? No Ríšo! Čo robíte vo voľnom čase? Takže, no, robíme stojky o stenu, to je fakt pravda. No, Tancujeme, chodíme na kávu, žereme vždy, no, posilujeme, chodíme na túry a tak. no ja sa venujem kulturistike. Ja zase turistike. Myslíš, No, že chodím na hrady, no, pamiatky. po meste, sledujeme futbalistov. Nemáme nič na robote, ale sledovať futbalistov v meste. A to je akože môj voľný čas. Proste nič ma nezaujíma, iba futbalisti. Prečo ste začali natáčať? No, No, takže, keďže ona natáčala aj tiež, tak sme sa nejako o tom som sa bavili. dozvedela proste, že ona natáčala. Ona. Tak sa na ňu pozrite. Ste spolužiačky, kam chodíte na školu? Na dopravnú do Trenčína. Dopravná akadémia. A spolužiačky už nie sme. No, lebo Pretože ona som prestúpila do na inej obšľa triedy, odboru. No. Budem sprievodkyňa. Spravila najväčšiu chybu v živote, že nebude... Neľutujem to. Tiež ste mali na Vianoce na miesto oplatok kartón? Mali, no. To nemal, však to je jasné, nie? My zámerne kupujeme kartón miesto oplatok. Ste také normál, alebo vám občas prepne a jebe vám to, keď ste spolu myslí? Táto otázka nás vystihuje náš vzťah. Presne. Takže občas nám prepne, že sme normálne. No. Nie, že sme... Máte radi futbal, aký tým? Aj Trenčín. Barcelona. Športujete? No ako sme spomínali, venujeme sa kulturistike, turistike. Ako vnímaš to, že si sa presťahovala? No. Takže, ako som spomínala už na Asku, proste ja som sem nechcela ísť vôbec. Som vravela mame, že utečiem z bytu a tak. Ale zase teraz, keď si tak mám to zobrať, tak ja už by som sa neodišla odtiaľ. Nie, to je proste odtiaľto. Stade! Nie si stade. Ale stade to je niekde. Ale odtiaľto tu, to je odtiaľto. Bratu, ja som z východu. Jaká šidokurená. Váš názor na SK-rov, poznáte ich osobne? No keďže ich mám v triede, tak ich poznám a vyjadri sa ty, lebo ja už si ďalej. Aký koncert si naposledy navštívila? Spirit. No, a ja to isté. Hej, na 6. Ale to asi pred rokom. Ja asi Nie, pred tento, čo mesiacom. Rusnak alebo Ševela. Rusnak alebo Ševela. Vzhľadovo sa neviem rozhodnúť. Osobne ich nepoznám. Ani jedného. Len viem, že jeden je Že sa huba nezastaví. No a čo, bože, tak musím všetko okecať niekedy. Dobre. Rozprávacie. Je Cholpová perfektná? No jasné si, ale neviac ako my. Tým ťa zdravím. Čau. Odfotíte sa s hocikým, kto vás poprosí, alebo išli by ste vás s niekým, koho nepoznáte? Niekým, koho nepoznám. Asi nie. By som ho musela aspoň z videnia alebo od niekoho. Akože, že je taký
kamaráta. A keď Ale sa tak so mnou akože- niekto chce odfotiť, ja sa fotím bežne. Akože, No však stačí, že príjete, že dáme fotku a no prídite prosím. ste panny? No ja som kozorožec. Ja som drak V čínskom v čínskom horoskope. Takže Úplne nie vážne. sme. Prečo sa retardácia nedá vyliečiť? No akože sa to pýtate práve nás. No to je také ako rakovina. Proste sa aj nezbavíš. Ako sa vám páči na škole? No, tak, akože pohode je to tam, ale Dobre to tam je v pohode. prepadám asi z polky predmetov. Ja mám z dvoch. Čo vás poslednú dobu najviac potešilo? Že sme jedli asi. Mala si radšej ľudí v C-čke, či máš teraz v B-čke radšej? Neviem na to odpovedať. Viete alkohol? Nie. My to nepodporujeme, je to až od 18, takže... Fujaková je ďabol. Fujaková je diabol. No? No, čo? Ako čo? Ja, poď. No, len neviem, jak prejdeš. Sa toho nepnú. Ako často sa sprchuješ? Iba v nedeľu, lebo mne to mama nedovolí. No, a niekedy aj v sobotu, ale to len výnimočne. Ináč v nedeľu, oficiálne. Povedz o tej historke v lese. No však bola som v lese a išla som akože pôvodne na hryby a potom som padla a som zakopla strom a tam mi vypadla hlava. Že? Kto bol tvoj najobľúbenejší spolužiak zo základky? Páľo Kurej. Čau. Ferko Beňa Olby. Čau. Čau Fero. Ahoj, ako by si brala človeka, ktorého dlhšie poznáš, kebyže sa ti prizná, že má takú menšiu uchýlku, ako je napríklad lízanie alebo masírovanie chodidiel? Však prídem k nej, nie kúkam, čo robí, ani ma nepozdraví. A ona nohu v hube. Čo chcete byť v budúcnosti? Ja chcem byť stripterka, alebo... Čo sa smeješ? Alebo by som chcela byť Roznášať špice. učiteľka dejepisu. To mi ide. Sa priznávam. Mala som 4. Ja by som chcela fotiť, alebo kresliť. Koho máš terajšej triedy najradšej? Páľo Kurej, Jožko Galko, čau Čau Jožino. A potom Teodor a Livia Gujšová a Klaudia Svetková a Diana a neviem. A nie. No, Hrnčárová. A ešte Miška Šeptáková, to je moje srdco. Takže Vicky, viem, že to nemáš rada, ale... Potom Jurko, čau Jurko, si chcela, aby sme ťa pozdravili, takže čau. Katka, Terka, Janka, tak. Aký chalán sa ti na škole najviac páči? Máme možno polku školy pekných chalanov. No však ale fakt. No. Takže, Len kvôli tomu som tam vlastne išla, že? Ja som sa prišla vzdelávať. No a ešte by som chcela povedať jednu vec, že keď akože dávate otázky, tak píšte aj mne. Nemusíte písať jej, akože pre mňa, však to akože ja vás nezjem ani vám neupustnem nohu. Ináč napíšte nám, že aké by ste chceli ďalšie video. OK. No však napíšte to buď dole do komentáru, alebo na môj ask. Na môj tiež môžete, na náš spoločný. No. Učíme sa. takže keď sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa nepáčilo, tak dajte dislike. A nemuseli by ste. A samozrejme nezabudnite dať odber, takže...